Martin Kukučín ti veľkou lyžicou rozmláti riť, lebo chceš byť influencer, aj keď nič nevieš a nakoniec budeš asi aj tak len trápny kokot. Čau čo ľudia, ja si tam u nového videa, no a dneska si ukážeme nejaké zaujímavé shortcuty, ktoré by sa mohli hodiť do tvorbu beatov. No a všetkom budem veľmi rád za support nejaký, za like, za subscribe, veľmi mi to pomôže. No a nejak vľavo hore vám bude vyskakovať taká jednota tabulka, tam budete vidieť čo klikám a tak ďalej, no ale poďme už na video. Ok, ukážem vám nejaké základné veci. Takže keď stlačíte C-čko, máte katu, keď stlačíte P-čko, máte tento draltu, keď stlačíte B-čko, tak máte tento štetec, keď stlačíte E-čko, tak máte selectu, keď stlačíte T-čko, tak je to mute, taký by mute button. Keď prídete sem na tento lead alebo na tento synťák a stlačím napríklad ľavé tlačítko na myške, tak sa mutne, keď znova stlačím, tak sa odmutuje. Keď vyberiem si teraz tento draltu, tu mám lead, stlačím práve tlačítko na myške, zmažem ho a keď stlačím ľavé tlačítko, tak sem to pridám, ale mám označené teraz to CS-ko. A takto, hej, ľavé dám ho späť. Keď stlačím C-čko znova, podržím shift a dám ľavé tlačítko, tak si môžem takto iba nejaký kúsoček katnúť, hej, napríklad túto klepou. Keď to chcem vrátiť, samozrejme, ctrl sa. Keď to nechcem zmazať, ale chcem to iba čopnúť, tak stále držím shift, ale stlačím ľavé. Iba to takto čopnem. OK, keď si chcete označiť napríklad túto už v playliste nejaké intro a hooky, tak double click sem hore, posunete, držíte to stále, posúvate to sem, ja to napríklad 17, stlačíte alt T a napíšete si sem napríklad intro. OK, teraz vám ukážem ešte jednu vec. No, teraz keď chcete označiť iba intro, tak double click na to intro. Keď chcete označiť hook, double click na hook. Keď chcete vyrenderovať jeden pattern, napríklad čo tu mám tento lead, tak stlačíte ctrl alt C, otvorí sa vám toto a môže si vyrenderovať iba tento single, napríklad pattern, čo mám tu ten lead. OK, ďalšie shortcuty sa budú týkať ohľad channelreku. Keď chcete otvoriť channelrek, tak stlačíte F6, to sa vám otvorí toto. Ja tu mám vrát kliknuté na lead, neviem, otvorím takto si kliknem na bell, stlačím F7, to sa mi otvorí vlastne piano roll. Keď stlačím F8, tak sa mi otvoria pluginy. Keď stlačím F9, tak sa mi otvorí mixer. Keď stlačím F10, tak mám vlastne to MIDI controller. Keď stlačím F11, tak mám toto info a keď stlačím F12, tak zruším všetko. Keď si chcem vlastne nakopírovať melódiu, tak si na tom iba ľavým kliknem, dám ctrl C, prejdem si na bells, dám ctrl V, keď to nechcem, tak dám ctrl X a smažím vlastne celú tú melódiu. Keď si chcete nejako organizovať zvuky, ja neviem, napríklad túto basu, čo tu mám, tak kliknite zase na toto, dáte alt a šipku hore. Keď toto chce späť, alt, šipku dole. OK, ďalšie veci, ktoré vám ukážem, ďalšie shortcuty, už bude toto v piano role. Keď si všetko označí, dáte vlastne ctrl A. Keď si mať všetko na rovnakej veľkosti, dáte shift, ľavé tlačítko na myške a takto si to nasekáte na rovnakú hlasitosť. Lenže ono, úplne to není dobré, keď chcete mať vlastne melódiu viacej realistickejšiu, tak to takto nemôžete mať. Lenže komu by sa chcelo jebať sa s tým takto, viete. Dáte radšej ctrl A, alt R a to si už nastavíte. Ďalšia vec, keď stlačíte ctrl A, chceli by ste mať vlastne tú melódiu na D4, tak stačí stlačiť shift, šipku dole a keď to chcete späť, tak šipku hore. Keď to chcete všetko o jednu oktávu vyššie, tak dáte ctrl šipku hore a keď to chcete späť, tak dáte ctrl šipku dole. Ďalšia vec, ktorú vám ukážem, je to, ja toto hlavne robím na perkusov, keď chcete dávať shift a ľavé tlačítko na myške, tak chcete si to prehodiť a chcete si to uľahčiť ešte viacej, tak stačí stlačiť ctrl vapa. Vyvalené. Tu mám napríklad tieto hi-hat roly, hej, jak ich spraviť? Máte takto vlastne hi-hat, označíte si takto single note, dáte alt Q a tuto v chopperi si už navolíte, jak moc to chcete nasekať. Napríklad máte túto nejakú inú hec, ktorú chcete alebo testujete si nejaké zvuky a nechce sa na to takto ručne prehadzovať, tak jediné, čo stačí spraviť, je, že dáte M-ko, tu si hlavne označíte, kde to chcete mať, tu mám hi-hats, tak tu si to označím, M, stredné tlačítko a vybavené napríklad a mám to. Keď chcem ďalšie, tak zase dám M, stredné tlačítko na myške, bam, vybavené. Ďalšia vec, ktorú vám ukážeme, veľmi dobrá, keď chcete napríklad kick, tak to už má, keď si skopírujete vlastne basu, ctrl A, ctrl C, prejdete sem, ctrl B, hej, mám tu. Tak, ale ja to nechcem mať na Ečku, ja to chcem na C5, lebo kick sa nepičuje, proste chcem to mať tu. Nechcem to takto prehadzovať ručne, ani tak čo správne, že to celé označím, dám Alt a K, bam, je to na Cčku. Tieto sa mi neviem prečo neprehodili, ale mám to na Cčku.
Takže to si takto prehodím. Ručne. A je to na C-čku. Ďalšia vec, ktorú vám ukážem, toto si dám takto snare, to budete dobre vidieť. Keď si dám napríklad Alt L, tak sa mi tieto noty natiahnú. Tu si to už môžem potom regulovať, ak moc to chcem, aby sa mi to natiahlo. Hej, ale ja to nechcem. A teraz dám si Shift a už sa mi to iba dá na tento jeden bar. Ono, keď si toto chcete prehodiť, tak tu máte magnet, dám napríklad na 1,4 bita. A teraz, podľa toho, aký mám nastavené tu, tak sa mi to vlastne bude zmenšovať, dám Shift D, mám to tak na malo. OK, ukážem vám tu ešte nejaké také rýchle tipy. Keď máte napríklad hotový už jeden aranžment, ale chcete ešte si spraviť druhý na nejaký test alebo na niečo, tak stačí, že sem si kliknete ten aranžment a dáte Add One. A máte nový aranžment, tu si to už môžete prekliknúť. Ďalšia vec, máte nejaké efekty, kliknete si napríklad na track 2, kde máte melódiu, potom pravým tlačítkom si kliknete na ten efekt, tuto na ten track, kde máte ten efekt a dáte group. No a takto si to môžete skovať, keď to tu nechcete. Keď sa chcete ungroupnúť, pravým tlačítkom na ten track a dáte ungroup. Keď tu máte takto napríklad zvuk a máte 142 BPM, tak vám ukážem, jak to dá tých 142 BPM. Kliknete na toto tu, dáte fit to tempo, dáte type a dáte 142. Vybavené. A vybavené. Ďalší veľmi dobrý, užitočný shortcut je to, že vám napríklad máte tu zvuky a nechcete si to všetko takto manuálne dávať do týchto trackov v mixe. Hej, jedine, čo spravíte je, že si nájdete nejaký teda empty tento track, dáte sem do channel rack, budete to mať nejaký zvuk, kliknete si na to, dáte shift, koľko zvukov budete chcieť, toľko si označíte, prejdete sem, dáte ctrl shift L a všetko sa vám to takto pekne dá. OK, no a takto na konci vám ukážem jednu veľmi, veľmi pobíži vec a je to taká vec, že napríklad už tu máte všetko spravené, máte tu melódie, máte tu drums, bla, hej. Potom robíte master, lenže musíte to stále vyklikávať, stále to isté nastavenie, jak to tu mám ja, hej. Na čo, strašne zwastujete tým time, alebo hoci čím iným, máte napríklad túto melódiu, túto niečo iné, túto niečo iné, túto niečo, alebo proste používate nejakú vec v tomto mixeri a nechce sa vám to robiť stále dokola. Ja tu mám preto vytvorený tento master template, takže master temp, vytvorím si novú vec, kde tu vlastne namastrívam nič, vidíte to, musel by som to všetko vyklikávať znova, ale keď tu spravím toto a je to tu, hneď proste môžem tvoriť melódiu a hneď bude master dá. No ale, že jak na to, hej, urobíte si proste, čo potrebujete, napríklad na master si dáte tieto efekty, save as, tu si to nazvete ako chcete, pôjdete do dokument, pôjdete do Imagine v FL Studio, Project, Templates a tu si to vlastne savenete a budete to mať potom tunak. Je to veľmi dobrá vec a veľmi vám to uľahší proste čas. No okej, ak sa mi niekoho ľúbilo, budem veľmi rád za like, veľmi rád za odber, kľudne hoď nejaký koment. Ak by si aj ty mal nejaké shortcuty, ktoré v tomto videu neboli ukázané, kľudne ich napíš do komentáru. No a to bude teda všetko, vidíme sa u ďalšieho videjka, no a zatiaľ, čaute.